Vitajte. Táto meditácia je navrhnutá tak, aby vás jemne sprevádzala cez všetky fázy uvoľnenia, vizualizácie a vnútorného pokoja. Začnite tým, že sa usadíte na pohodlné miesto. Pomaly zavrite oči a začnite sa sústrediť na svoj dých. Pomaly a zhlboka sa nadýchnite. A pomaly vydýchnite. Zopakujte to aspoň 3-krát, aby sa vaše telo čo najviac uvoľnilo. Cítite, ako sa vaše telo postupne uvoľňuje. Každý nádych vás naplňa sviežosťou. Každý výdych odplavuje napätie a stres. Ste tu a teraz. Iba vy. Nechajte všetky myšlienky plynúť mimo vás. Sústreďte sa len na svoj dých a vnímajte každú časť svojho tela. Sústreďte sa teraz na váš dých. Cítite, ako vzduch vstupuje do vášho tela. Jemne rozširuje váš hrudník a naplňa vás energiou. Potom pomaly vydýchnite. Nechajte vzduch uvoľniť sa, nech sa telo uvoľní spolu s ním. S každým nádychom prijímate pokoj a mier. S každým výdychom nechávate odplávať napätie. Uvoľnite ramená, uvoľnite čelo, uvoľnite všetky svaly v tele. Sledujte, ako sa dých stáva stále jemnejším a prirodzenejším. Teraz si predstavte, že nad vami svieti jemné svetlo. Je to teplé, pokojné svetlo. Toto svetlo vás naplňa pocitom bezpečia a lásky. Pomaly preniká do vášho tela, od temena hlavy až po končeky prstov na nohách. Každá bunka vášho tela je naplnená týmto svetlom. Cítite, ako vami preniká pokoj, ako sa vaše myšlienky upokojujú. Svetlo obklopuje vaše srdce, naplňa ho láskou a pokojom. Teraz si predstavte anjela, ktorý prichádza k vám. Jeho prítomnosť je pokojná a plná lásky. Tento anjel je vašim ochrancom, vaším sprievodcom. Stojí vedľa vás, jeho energia je harmónia. Cítite jeho jemný dotyk na ramene, ktorý vám prináša pocit bezpečia. Nechávate všetky starosti odísť, ako keby ste ich odovzdali do rúk tohto anjela. Ste chránení, ste milovaní. Tento anjel je tu
aby vás sprevádzal a pomáhal vám na vašej ceste. Predstavte si teraz, že sa nachádzate v nádhernom pokojnom prostredí. Možno je to lúka plná kvetov, alebo pokojný les, alebo len miesto, kde môžete byť úplne sami a nerušení. V tomto priestore cítite absolútny pokoj. Zem pod vašimi nohami je pevná, vzduch je čerstvý a čistý. Vnímate každý detail, každý zvuk okolo seba. Jemný šum listov, zvuky prírody, pocit jemného vánku na tvári. V tomto okamihu ste dokonale uvoľnení a zrelaxovaní v súlade s vašim telom. Uložte si tento okamih do vašej mysle. Vnútorný pokoj, ktorý teraz prežívate, je s vami kedykoľvek ho potrebujete. Stačí sa zastaviť, spomaliť, dýchať a relaxovať. Pomaličky sa začnite vrácať späť do prítomného okamihu. Cítite, ako sa vaše telo jemne prebúdza. Začínate si uvedomovať prostredie okolo seba. Pohnite jemne rukami a nohami. Uvoľnite sa. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Keď budete pripravení, pomaly otvorte oči. Vraciate sa späť s pocitom pokoja a harmónie vo vašom srdci. Snažte sa zachovať si tento pocit po celý deň.